Tá knižka vlastne je takým hľadaním, možno, že aj toho Boha, alebo nejakého spôsobu života vlastne. Že to nekončí niekde, že človek si nájde robotu až 20 rokov, skončí školu a ide sa zamestná, že akože to vlastne stále je nejaké hľadanie, že zrazu máš 40 rokov a vlastne možno, že už aj polovicu života za sebou a máš pocit, že ešte stále si tela a ničomu nerozumieš a keď akože poviem, že kurva, prečo je to takto, tak to vôbec ako není proti Pánu Bohu, lebo ja niekedy sa toto aj toho Pána Boha spýtam, akurát to nepoviem to kurva, lebo tak to sa, už v kostole sa to bojím. Tam sa mi zdá, že tam už je nejako nie že viacej prítomný, lebo však ten pocit, že prítomný mám, ale že trebárs je to nepristojné, no. Mal by som sa polepšiť a krajšie hovoriť.